Ako si videl ten zápas, čo by si o ňom povedal? Tak videl som ho veľmi dobre, bol to veľmi kvalitný super Nitra, ale majú tam šikovných chalanov a sme radi, že sme zvládli tento ťažký zápas. Ten zápas sa nevyvíjal pre vás dobre. Čo sa stalo o tej druhej tretine, čo ste možno zmenili, alebo čím si vysvetlili možno aj tú prvú tretinu nevydarenú? Tak všetci sme si povedali po prvej tretine, že to máme hrať inak, že dáme do toho tímový výkon a sme to tak aj urobili a to vyšlo. Tretie tretie mala možno Nitra miernu prevahu, aký aj veľký podiel na tom víťazstve má trebárs brankár. Tak veľmi, veľmi veľký výkon podal Brian, parádne nám zachytal a sme radi, že máme takého brankára. Dva body máte v tabulke, dva body má aj Slovan, čo je vlastne váš zajtrajší super. Vieš vôbec povedať, že čom bude Slovan silný, čo od toho zápasu čakať? Tak Slovan parádne dohráva súboje, sú veľmi silní pri mantineloch a uvidíme, ako to dopadne. Alebo dáme do toho tímový výkon tak, ako teraz poslednú tretinu a vyhráme to. Pán tréner, víťazstvo na úvod turnaja 5-3 nad Nitrou, ako hodnotíte ten zápas? No, až na ten úvod, troška sme boli asi maličko pokakaní z toho turnaja veľkého a tá prvá tretina, pomaličky sme sa rozbiehali, ale druhú tretinu už ukázali chlapci to, čo hrajú vlastne celý rok, ten nadtlakový hokej a utočili sme to v druhej tretine. Tak hovorili ste, že ste boli pokakaní, čo to teda znamenalo pre vás ako trénera v tej prvej predstavke? Snažili ste sa hráčov upokojiť, alebo práve možno bolo potrebné zvýšiť hlas? Nie, práve že sme ich upokojili, že proste úvodne vyššie o 2-0 je v hokeji nič a nech začíname hrať svoju hru a v druhej tretine sa to ukázalo, že hrali svoju hru a pekne to otočili. Spokojnosť maximálna aj s tým, ako hráči zvládli ten záver zápasu, keď Nitra znížila na rozdiel jedného gólu? Ale si myslím, že celkom na ich pohode. Chlapci sú šikovní a dajú sa aj povedať a pohodičke. Brian Majerčík, čo hovoríte vlastne na jeho výkon? Brian chytá celý rok spoľahlivo a vlastne trénuje celý rok s dorastom, čiže myslím si, že je šikovný brankár. Do mládežníckych majstrovstiev Slovenska ste vstúpili tesnou prehrou s Popradom 3-4. Ako by si ho opísal ten zápas? Tak, myslím si, že nastúpili sme do zápasu veľmi dobre, ale podcenili sme tú druhú tretinu, kde nás prestrelali, nabiehali si do šanci a jednoducho tie šance využili, dohrávali nás a aj nepremení nájazd, mrzí. 0-4, druhá tretina, čím si to možno vysvetliť? Nepomohol ani ten timeout, ktorý ste si vlastne vzali po tom vyrovnávajúcom kole na 2-2? Jednoducho dali nám rýchle góly, boli sme už pod tlakom, dohrávali nás súboje, nedarovali nám žiadne puky, nevedeli sme sa dostať z obraného pásma a vlastne tam sme zlyhali, že sme sa nedostali von. Dokázali ste ešte znížiť v tretej tretine, ale úplne ten záverečný tlak vám nevyšiel, možno čo chýbalo k tomu, aby ste dali aspoň ten vyrovnávajúci gól? Tak aj ten premenený nájazd, nepremenený ako som spomínal, ale jeden gól nerozhoduje v hokeji, potrebovali sme ich dať viac a chýbalo nám trochu viac bojovnosti a určite aj síly. Napraviť to môžete zajtra proti Banskej Bystrici. Sledovali ste vlastne ich zápas, keďže hrali pred vami? Áno, sledovali sme ich zápas, pozreli sme si nejaké veci, ktoré na nich môžu platiť a určite sa budeme snažiť vyhrať ten zajtrajší zápas. Pán trenér, dá sa povedať, že zápas troch veľmi rozdielných tretín. Ako ste vy videli zápas, ktorý ste nakoniec podľahli 3-5? Tak, ako som ho videl. V prvom rade treba povedať, že naozaj to bol veľmi dobrý zápas a mal svoje zvraty. No, prvá tretina nám vyšla, v podstate sme vyťažili z minima maximum, v druhej tretine tá dopadla v náš neprospech a som rád, že chalani sa nezložili a že ukázali, že majú svoju silu a v tej tretej tretine s kúskom šťastia to kľudne mohlo skončiť remizou. Vy ste si vzali aj oddychový čas potom, čo ste stratili to dvojgólové vedenie. Nepadol na úradnú pôdu, prípadne čo ste hovorili vlastne hráčom v kabine po tej druhej tretine, ktorú ste prehrali 0-4? Tak my všeobecne máme problém s druhou tretinou, hlavne keď vedieme takým zdanlivo spoľahlivým rozdielom dva góly a predsa len ten rozdiel nie je taký veľký, aby sa tam mohli hráči uspokojiť a toto sa nám tak nejak stalo, zaváhali sme pri tom, ako Poprad zagresívnil hru a jednoducho sme inkasovali a dúfam, že sme sa z toho poučili a že sa to nebude opakovať. V prvej odpovedi ste hovorili, že možno chýbal kúsok šťastia, mali ste tam aj nepremenené trestné strany, čo v podstate sa možno dalo v tom závere spraviť lepšie, aby ste aspoň na ten bod dosiahli? Myslím si, že nič.
Myslím si, že chalaniska sa nepoddali, myslím si, že sme vyvinuli tlak na supera taký, kde sme si vypracovali okrem trestného strieľa ďalšie dve čisté šance. A to, že sme dostali 7 sekúnd gól dokonca, bola to hra bez prangára, je to vabank, hovorím, kúsok šťastia, mohla to byť 9 bodov.